Ty si si všimol, ako sa traja tešili a Zdenka ako ťa vítala akým pohľadom? No veď preto som to komentoval. Že chcem, či to býva bežné u vás, dobre. No moment, dnes mi hrala ráno, že je do mňa. Prosím ťa. Vážne? Prosím ťa, zahraj to, nech národ vie, aká si dobrá herečka. To vy sa takto hráte. Národ vie, aká je dobrá herečka. A vy takto sa doma hráte takto. No, no. A mala si pritom sestričkovský úvod? Aj sa preznekate, no to som sa chcela. On má už nachystané raňajočky, všetko kompletne, nie? A hovorím, ale jediné, čo mu vlastne k tomu chýba, je ešte to privítanie, keby taká nejaká nádejná dvacítka tam ráno sedela, tak by spravila, že... Bože, ty si taký úžasný, ako sa teším, že so mnou raňajkuješ a prežijeme spolu deň, vieš, a to by bolo úžasné. A toto oni vedia tieto, takže... Teraz si to už trošku prehrala. Ale dobre, toto by 20-ky nedali. Dali. Nevadí, Zdenka prehrala, ty si vyhral. Wow, Branko, ty si taký úžasný. Aké povolanie Braňovi hádame?